Ok ľudia, poďte 10 odberateľov. Aj tak to je veľmi malo. Dober! Čaute ľudia, moje meno je Stravia a vás vítam mojho ďalšieho videa. A dneska tu mám špeciálneho hostia, ktorý sa volá... Tommy. Čau Tommy, čau. Čau. Áno. No, Stravi. No. Ideme hrať 1v1. Áno. Tak daj ready. Ok ľudia, sme tu. A čo si bereme? Zoberme si, ja neviem, nejakú... Ja by som zobral mytickú mamutku, sentinelku a vypínačku. A pištoľku. Ok, pištoľku. Berem. Ok, je tu nejaký... Grappler a... Nie, kamo, paličku nie, len to nie. Grappler a minička. Exotický... Dobre, minička. A ok, tak ideme. Ok, tak ideme. Tak ty si taký šalený dneska, tebe to tak ide. Tak... Pekne. Ok, tak poďme. Kámo. Hej kámo, ja ti dám úplne bomby, ale nikdy ti nezabijem. Tá pištolka je OP. Kámo, toto bolo tesné. Dal by som, do 10 by sme mohli dať. Háže ti takto grappler, hej? No. Opa. No to, hej. Čo je? Ok, toto... 102. Pekne. Díky. Poď. Kámo, teraz ma nechaj, nech mám YouTube content. Nie, robím si srandu. Opa. Kámo! Ops. Kámo, hej! Hej, čo je za mnou? Niekam. Neviem, proste nejak mi to dneska nestrieda. Dneska lepšie editujem a mám horší aim. Mám presne to. Kamo, ty! Ty si mi dal teraz tak 5. No. Hráme. Ja som si myslel, že si v boxe. Kamo. Ok, tak... Dneska mám také výborné edity doslova. Ale aim je kus taký, ako povedať, zvyšku, no. Takže, no dneska som si nezapol ten aimbot. Čo? Čo? Kamo musím vyhrať. Ale tak viem, máš aimbot, nie si šiater. Box! Upis! Full cone? OK? No tak, ja som ťa trafil dvakrát, prísahám, že dvakrát som ťa trafil, to tam bolo vidno. Potrebujeme tak.
No daj. Zase, ale ja som netrafil. Okej, toto je. Zase neviem hrať. Ó, za 200. Ja ti taj endgame. Kde je toto? Ja to mám. Poď. Kámo, hej, ja neviem hrať. Teraz vám ukážem, že prečo pištolka je najlepšia zbraň v hre. Keď ťa za pár minulých stočím vymaže. Kurník! Ľudia, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber. Skončilo to tak, že ja som prehral. Super. A OK, ešte tak čaute niečo ľudia. natočím s Utým. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.